teším sa, lebo napriek tomu teda, že sme zmenili priestor, že točíme v iných ateliéroch, tak bar je urobený jednak jednej, z čoho ja som bola sama veľmi prekvapená, že naozaj som sa vrátila po takmer dvoročnej odmlke do baru a ako keby som sa vrátila v úvodzovkách domov, takže naozaj som nespoznala rozdiel, že som niekde inde. A bar funguje klasicky, no zase budeme také to stredisko vecí, emócií, nových informácií, nových situácií životných, takže teším sa. To veľmi nejako nerozlišujem, ale asi máte pravdu, áno, že sa to vrátilo k tomu takému z tých prvých sérií, asi je najbližšie. Ja skôr rozoznávam bar len podľa toho, čo tam ja mám. Teraz tam mám taká pípu, mám novú, takže to som nemala, takže teraz sa s týmto skôr učíme robiť alebo a nejako to obsluhovať. Máme tam trošku iné veci, než sme mávali, takže je to len o zvyku, o ničom inom. Ono sa do toho strašne ťažko ovliekalo a dlho hlavne, ale zase sa neprezliekalo, čo bola výhoda, keďže sa točia rôzne obrazy, ale ja som teraz košelová v podstate a mne to vyhovuje, mám džíny, košelu, mám zástieru, no to bude fajn.